Ako sa volal slovenský generál a politik, ktorý zahynul v roku 1919 pri leteckej havárii? Tomáš Garrigue Masaryk. Je to finálna odpoveď? Áno. Počkej. Áno. Áno. Je to nesprávne. Milan Rastislav Štefánik, ty si ozaj kokot! Ja som chcel povedať Štefánik, ty jebli! Ja som chcel povedať Štefánik, ty Kokot! Kurva! Školský kokot! Ja som myslel Štefánika, ty dement, s tou čiapkou, čo je na 5000 korunke. Áno. Ja som jeho myslel, ale ja som... Zajebal, že Masaryk, ty kokočak. Ja som nic neříkal, abych vám to neto, ale kurva, co? Říkal, že to myslí vážne. Ale mňa zaliahlo v uchu, ty dement, ale ja som ho myslel. Ja som myslel toho, čo je na 5000 korunke. Ty si normálne vystrelil, že Tomáš Garrigue Masaryk, ty kokos.